Tak prajem vám príjemný nedeľný večer. Vítam vás na dnešnom technickom webinári spoločnosti Skyway Capital. Dneska tu bude taký mix, by som povedal, kde postupne prejdeme aj túto vynovenú technickú prezentáciu, ale ja by som potom rád dal také vsúvky, hlavne z toho včerajšieho telemostu. Ja som vám sem dal aj link do chatu, tak si ho okopírujte už na YouTube. Ostali tam veľmi zaujímavé informácie. Samozrejme, všetko sme nezachytili, všetko som nezachytil, lebo ten preklad bol taký, aký bol. Ale budem sa snažiť dneska niektoré tie veci zopakovať, aby ste mali naozaj tie informácie, ktoré je nutné v tomto čase mať. Čiže ešte raz vítajte, moje meno je František Solár. Budem vás dnes prevádzať týmto technickým webinárom. Myslím si, že už väčšina z vás, ktorí ste sa chceli, už ste sa prihlásili. Snáď dáme von taký maličký prieskum, aby som vedel prispôsobiť tú prezentáciu. Zatiaľ ma nebude vidieť, ale to nič to preto, alebo to dáme takto na bok, tak, aby ste ma videli. Skúste kliknúť na ten krúžok, aby som videl, či máme dnes aj nových ľudí tu prítomných. Vidím, že áno, dneska nás je tu viac ako 70, čiže veľmi pekná účasť, samozrejme vám patrí vďaka. Snad na úvod len toľko zopakujem to, čo už odznelo, že nakoľko aj nastala zmena nejakých takých, povedal by som, v mojich úlohách, že spoločnosť Skyway Capital ma poverila tak viac menej koordinovať činnosť v Strednej Európe, hlavne regionálnych lídrov, organizovanie rôznych podujatí, konferencií a rozširovanie samozrejme tohto nádherného obchodu do iných nových krajín. Tak sme sa s vedením dohodli, že nebudem mať ja osobitne webináre každý útorok, každý štvrtok, čiže aj keď zatiaľ ešte na vašich osobných stránkach sú tie termíny, sú tie dátumy, čiže opakujem už útorok a vo štvrtok webináre, ktoré som robil ja, nebudú. A bude v stredu medzinárodný webinár s prekladom do slovenčiny, čiže so simultánnym prekladom. Vyskúšali sme si to v stredu, boli tam nejaké malé, drobné technické problémy, samozrejme ako poprvýkrát, ale pevne verím, že už teraz v stredu bude všetko v poriadku. O 19.30 budete dostávať každý link na ten webinár, bude to takým istým spôsobom, ako boli tie predchádzajúce webináre. No a potom ja budem mať taký technicko nováčikovský webinár každú nedeľu, takto o 18.00, kde si povieme opäť tie novosti, povieme samozrejme pre tých ľudí, ktorí sa nemohli prihlásiť na ten medzinárodný webinár v stredu. Čiže takýmto spôsobom to bude organizované. Snáď ešte jedna poznámka, že ja som si pripravil niektoré informácie, ktoré mi ušli v stredu, a pripojil som vám do chatu link na tento medzinárodný telemost, ktorý sa konal v stredu, čiže môžete si ho okopírovať, aby ste si to potom mohli premietnúť, aby ste mali samozrejme tie správne informácie. No, myslím si, že už 37, 48, vyše 50 ľudí sa zahlásilo, čiže máme tu aj nových ľudí. Srdečne vás vítam dnes prvýkrát. Takže asi to stopneme. No. Dobre,
Čiže tak, ešte si skontrolujeme, či nahrávame. Nahrávame. Čiže tento webinár bude na YouTube, tak ako tie ostatné, ktoré sme doteraz robili. No, možnosti, ktoré sa vyskytnú raz za 100 rokov. Viete, momentálne sa nachádzame vo veľmi, také by som povedal, vzrušujúcej situácii, alebo v týchto takých, Angličania hovoria, že exciting time, že naozaj sa dejú veci, o ktorých sme doteraz veľakrát hovorili, že veď voľakedy, samozrejme v budúcnosti sa to bude diať. Ale k tomu sa postupne všetkému dostaneme. Hádam najfrekventovanejšou takou otázkou za každým je, že už koľko krajín sa pripojilo a koľko krajín podporuje tento celosvetový projekt spoločnosti Skyway. Podľa posledných informácií je to nejakých 185. Takže sami vidíte, že keď sme pred niekoľkými týždňami hovorili, že 120, potom 140, potom 150, dokonca 186 krajín sa pripojilo k tomuto projektu, o ktorom naozaj reálne môžeme hovoriť, že sa opakuje alebo vyskytuje raz za 100 rokov. Dnes budeme, ja to len veľmi v rýchlosti prebehnem, hovoriť aj o tých dejinách spoločnosti, lebo to má samozrejme každá tá minulosť spoločnosti je úzko spätá aj s tou budúcnosťou, ktorá bude, lebo z tej minulosti môžeme predpokladať, ako tá spoločnosť bude pokračovať v budúcnosti. Popíšeme samozrejme taký stručný popis výhody, smerovanie, význam tohto unikátneho projektu, aktuálny vývoj a plány na najbližšie obdobie, tak toho je naozaj veľmi, veľmi, veľmi veľa. No a potom samozrejme povieme aj o nejakých investičných možnostiach a prečo samozrejme rozširovať tento projekt a prečo o ňom hovoriť našim známym a blízkym. No a samozrejme na konci, ako je zvykom tohto webinára, si budete môcť napísať do chatu otázky a ja vám na ne zodpoviem. S veľkladosťou ja by som vám predstavil, hlavne pre tých nových ľudí, veľmi v krátkosti, lebo týchto ľudí, naozaj týchto našich priateľov, poznáme všetci. Jeden z riaditeľov spoločnosti, pán Sergej Sibiriakov, okrem toho, čo si tam máte možnosť prečítať na tomto slajde, že je veľkým akcionárom obchodnej skupiny, že je člen rady predstavenstva Skyway Capital, že je to futurológ, ktorý naozaj má veľkú zásluhu na tom, že napríklad tých unibajkoch v krátkej budúcnosti sa budú montovať superpočítače spoločnosti IBM, že ten unibajk dokáže oskenovať potom človeka, zistiť jeho problémy zdravotné, že ten unibajk nás bude schopný naučiť jazyky a tak ďalej, že si v ňom budeme môcť zacvičiť. To je všetko začiatky vznikajú tohto človeka. Potom samozrejme v spolupráci s vysokou školou pána Junického, nakoľko pán Junický založil inžinierskú školu, ktorá nesie jeho meno. No a s výskumnými ústavmi v Moskve sa na týchto projektoch veľmi aktívne pracuje. Druhým našim veľkým podporovateľom a môjim osobným veľmi dobrým priateľom pán Alexej Suchoto je tiež člen rady predstavenstva Skyway Kapitál. Je to človek s veľkým srdcom, ktorý za každým nám veľmi rád pomôže, zúčastňuje sa našich konferencií spolu s pánom Sibiriakovom. Takže veľký podporovateľ samozrejme aj nás tu v Slovensku, na Slovensku, v Čechách. Čo to vlastne Skyway a čo to je ten Transnet? V posledných časoch samozrejme sa objavujú rôzne informácie o projektoch, no viete, ako vývoj technológie, takisto ako iný vývoj, ostatný vývoj,
sa zastaviť nedá. Vieme, že základom tejto informačnej siete sú silikonové technológie a aj ten systém Transnet a celá tá technológia spoločnosti Skyway založená na strunových technológiách, ktoré vymyslel pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý pracuje na tomto projekte už 40. rok. Predstavte si človeka, ktorý dostane proste uznanie svojej práce po 39. rokoch, nakoľko minulý rok ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo túto technológiu spoločnosti Skyway ako technológiu inovatívnu. Samozrejme, že padajú tu rôzne otázky, či je takáto technológia potrebná. Z tej opačnej strany, veď to je zastaralé, počúvame to, že skoro každý deň. Len ako ľudia si musia uvedomiť jedno, že tak ako sa vyvinula technológia v odosielaní správ a v komunikácii, že máme smart telefóny, že máme maily, že máme internet, že proste tie informácie dnes sa dajú odposlať v priebehu niekoľkých sekúnd. Aj dokonca peniaze. Máme rôzne elektronické peňaženky, máme rôzne karty, máme elektronické bankovníctvo, internetové prevody a tak ďalej. Čiže aj s tými peniazmi je to veľmi ľahké. Keď chcem poslať peniaze niekde, môžem to za veľmi krátku dobu. Ale nejak v tomto vývoji tá doprava ostala v úzadí. Samozrejme, že sú veľmi moderné vlaky, že máme dopravu leteckú, že máme rôzne druhy doprav, ale predsa ten tovar, keď chcem dostať z jedného miesta na druhé miesto, niekedy to trvá, alebo keď sa osoby, ako my chceme prepraviť, trvá to niekedy hodiny, niekedy dni a niekedy dokonca aj mesiace. Zoberte si jednu základnú vec, že napríklad železničná doprava funguje na základe viac ako 100 rokov starej technológie. Na koľajniciach, ktoré sa začali montovať koncom 19. storočia. Nič sa nezmenilo. Že sem tam sa vo svete objavujú nejaké vysokorýchlostné vlakové systémy na druhej úrovni, hlavne v Číne, v Japonsku. Že Siemens vymyslel, dal dokopy od 50. rokov pracoval na výskume magneticko-levitujúcich systémov. To je všetko pekné. Čiže aj tu ten vývoj ide dopredu, ale pozrite sa, ako sa tieto systémy rozšírili. Či majú na to krajiny možnosť takéto drahé systémy, dopravné systémy vybudovať. A teraz vidíme, že nie. Takže práve spoločnosť Skyway s tou svojou technológiou je chýbajúcim článkom v budúcej svetovej logistike. Verte mi jedno. Bez tejto technológie ani smart cities nebudú, tie chytré mesta. Lebo hovoríme, že smart, máme smart telefón, máme chytré telefóny, kde máme celú kanceláriu. Predstavte si, že smart cities, tie chytré mesta, bez tejto technológie nebudú môcť fungovať. Samozrejme, že tie etapy, ktoré prešli, ja nebudem veľmi opisovať týchto 5 technologických etap. Vieme, že začiatky sú ešte v Anglicku, začiatkom 19. storočia, boli prvé manufaktúry zriadené, ručná výroba, kde sa tovar, materiál dopravovali konským za záprahu. Potom prišiel prvý párny stroj, prišla elektrina, telegraf, vyšiel spalovací motor, vynašiel sa spalovací motor, popri tom rádio. Všetkým týmto veciam predpovedali, že to nebude fungovať, napríklad rádio. Že? Potom prišiel prvý paketový prenos údajov z protokolov, z tých internetu. Pamätáme si to, už aj mladší ľudia ako ja si pamätajú, kedy vznikol internet. Ja si pamätám v roku 1976, keď som videl vo výklade, keď som bol prvák na strednej škole, videl som vo výklade jedného obchodu v Šali fax. 36 000 korún stál vtedy a nevedeli sme proste,
čo to vlastne, ako to funguje. Tak sme išli do obchodu donútra ako 15-roční chalani, tak sme sa pýtali predavača, prosím vás, ako funguje ten prístroj tam, ten fax. A on nám povedal len jednu krátku holú vetu, že tu strčíte papier do toho a na druhej strane u niekoho iného to vyjde, ale viac o tom nevedia. A my sme rozmýšľali to prasa tam, ako je to možné, že tu dám nejaký papier do nejakého prístroja a niekde inde to vyjde, ten istý papier, my sme si mysleli samozrejme. To bolo v roku 1976. Pred 30 rokmi viac, že? Tá doba sa hrozne zmenila. Čiže z tohto hľadiska aj implementácia novej technológie, veľa ľudí hovorí, že tento systém zastarali práve z toho dôvodu, že tá implementácia trvá veľmi dlho. Však pán Junický začal o týchto technológiách uvažovať v roku 1977, no a teraz máme práve 40 rokov, ale pozrite sa proste na implementáciu iných technológií. Vývoj lietadiel a tak ďalej, to sú desiatky rokov, keď od tej myšlienky sa príde až k realizácii do praxe toho samotného diela. Takisto proste táto technológia vyžiadala si nejakú dobu aj skúšok, aj rôznych testov a tak ďalej. A teraz môžeme hovoriť o tom, že technológia je hotová na implementáciu. A to, že celý svet pozná 5 štádií vývoja dopravných technológií, no tak práve táto je šiesta technologická generácia s odštartovaním technológie spoločnosti Skyway, odštartovaním transnetu, vyššia forma internetu, môžeme nové energetiky, nové materiály. Samozrejme, toto bude mať na príčine nový svetový ekonomický vývoj. Nečakajme, že sa nám budú kláňať ostatní výrobcovia rôznych dopravných technológií. Skôr naopak. Ale všetko proste ide s dobou. Všetko má byť tak, všetko je tak, ako má byť. Ja za každým hovorím. Pozrite sa, vo svete sa z hľadiska mobility. Viete, mobilita je trošku ináč chápaná ako technologická etapa. Mobilit, máme 4 stupne mobility. Tá 0.0 to bola mobilita, vtedy, keď sa človek pohyboval len pomocou nôh. Neboli žiadne prostriedky. Mobilita 1.0, keď sa vynašlo koleso. Potom to išlo mobilita 2.0, keď sa vynašlo auto. 3.0 lietadlo. A teraz sa pracuje na mobilite 4.0, sa to volá. Kde by vrcholom toho celého mali byť bezpilotné auta? My pracujeme na mobilite 5.0, o ktorej západní inžinieri, hovorím globálne západy, teraz si nemýlte ako západ, že máme východný blok a západný blok, ale naozaj inžinieri zo západného sveta ani o tom nechyrujú. Pre nich je vrchol mobilita 4.0, aby sa to završilo bezpilotnými autami, ale mobilita 5.0 aj s tým transnetom, aj s tými superpočítačmi, s riadenou technológiou zo satelitu, s tým, že ľudia dostanú viacej času, že proste budú tieto technológie na druhej úrovni, že sa bude s nimi dosahovať ohromná efektivita. To má len Skyway. Čiže z tohto hľadiska naozaj je to jednak by som povedal, nie že extravagantný, ale naozaj taký projekt, o ktorom za krátky čas sa bude hovoriť veľmi veľa. Všetko to začalo, ako som už spomínal, v roku 1977, keď pán Junický začal o vesmírnom programe. A tu vidíte už v tých časoch, nákresov boli tie prvé nákresy, že tá technológia, tá astronómia technológia pôjde takýchto rúra. Kedy to bolo? Pred 40 rokmi.
Tak o čom teraz hovoria tí, ak môžeme ich nazvať naši konkurenti? Tí našli niečo nové? Alebo možno niektorí zo študentov natrafili na tieto nákresy pána Junického? Koncept celoplanetárneho vozidla je to koncept, že tieto systémy budú pracovať 30 km nad Zemou. Pán Junický týmto začal. On nezačal so Skywayom. A nebudem o tom veľa hovoriť, lebo je to debata na dlhšiu dobu, ale tieto celoplanetárne vozidlá, ako aj tu máte možnosť vidieť, všetko je uspôsobené. Mimochodom je o tom veľmi zaujímavá kniha, aj s výpočtom, je to na internete, že tieto celoplanetárne vozidlá, predstavte si to, vytvoriť prstenec okolo celej Zemeguly, ktorý sa bude vznášať v 30-kilometrovej výške, a tam sa budú vyrábať také veci, škodlivé výroby, nebezpečné výroby a tak ďalej, a likvidovať sa celosvetový odpad, ktorý sa vyprodukuje. Pán Junický nám to opisoval, že to normálne bude klesať na zemský povrch, vystúpia ľudia, potom nastúpia ďalší na jeden mesiac, vyvezú sa hore, tam pôjde výroba, o mesiaca sa to vráti naspäť a takto sa to bude striedať. Čiže tu máte možnosť vidieť ten prstenec, takto by to malo nejak, ten koncept by mal pracovať. A toto je dôvod, prečo pána Junického malo zmysel čakať aj 39 rokov na uznanie technológie, lebo toto u ňoho má byť vrcholom jeho tvorby. On, keď sme boli teraz na návšteve v Minsku, pred nami týždňami hovoril, že pre ňo Skyway, ako tá technológia, to je len prechodová forma, lebo on s týmto začal. V 70 rokov si predstavite. Dostal výsmech, nebolo to uznané a potom prešiel na technológiu Skyway, aby aspoň na Zemi zabezpečil to, aby sa šetrilo, aby sa proste ľudia nemuseli zomierať kvôli nehodám, aby tá doprava bola bezpečnejšia, aby to prinieslo celému ľudstvu proste prospech. Ale on sa tomuto chce vrátiť. A chce tam mať zo sebou aj nás. Čiže to je odpoveď na otázky, na čo keď sa dobudí ako technopark, čo keď prejdeme na burzu a tak ďalej. No bude tu ohromný projekt opäť celosvetového významu, na ktorý sa už bude úplne ináč pozerať ako pred 40 rokmi. Len nech mu dá pán Boh zdravie a nech sa aspoň dožije aspoň 120 rokov. Čiže tá budúcnosť, čo s tým, čo s našimi ľuďmi, čo s našimi sieťami, čo bude s nami, keď proste to financovanie sa skončí, toto je naša budúcnosť. Samozrejme, že nezačalo to všetko veľmi ľahko, ja som už niečo hovoril. Tie demonstrácie, ktoré prebiehali pre predstaviteľov v mestečku Ozera, to je blízko Moskvy, od roku 2001 do roku 2009, skúšky a tak ďalej, postavili sa poligón, skúšalo sa s vozidlom ZIL. Mimochodom, ak sa zúčastníte ekofestivalu 1. júla, tak sa budete môcť odfotiť pod týmto legendárnym prvým Sky vozidlom, prvým Sky unibusom zvaný ZIL. Myslím, že to je 23-tonové auto, lebo bude vystavené, zrenovovali ho, pekne natreli a bude na tom poligóne vystavený aj v ekotechnoparku. Vieme, že keď prebehla tá prezentácia a predstavenie technológie a toto vozidlo chodilo hore dole po tom poligóne, ktorý bol postavený, tak týždeň po tej prezentácii tento poligón zlikvidoval. Proste ho rozpálili odviezli. Takže to bola taká rana pod pás, to bolo roku 2009. A teraz si predstavte, že došlo k takej situácii, že pán Junický ostal bez možnosti ďalej testovať, skúšať tú svoju technológiu.
3 roky sa pokúšal získať takých hlavných investorov pre výstavbu ekotechnoparku. Tedy nevedel, kde to bude ešte samozrejme postavené. Rokoval rôznymi oligarchami, rokoval s bankami, rokoval s finančníkmi. Nie, že by nebol záujem. Tá vízia bola nádherná, krásna pre väčšinu tých ľudí, s ktorými sa rozprávali. Tie rozhovory trvali 3 roky, skoro 4 roky. Kto už sa rozhodol, že investuje do výstavby ekotechnoparku, už pri tých finálnych rozhovoroch, a hovoril nám, že niekedy už boli tesne pred podpísaním dohody, tak väčšinou títo záujemcovia vyšli s tým, že chcú byť majoritnými vlastníkmi technológií. Majoritnými vlastníkmi tej myšlienky. A teraz si predstavte človeka, ktorý viac ako 30 rokov pracuje na svojom životnom diele a kvôli tomu, aby sa mohlo postaviť skúšobný taký park, tak by takto na Zlatej Tácke niekomu mal dať svoj projekt. 51% majoritné vlastníctvo znamená rozhodovanie o všetko. A to pán Junický nechcel. Potom koncom roku 2013 došlo k rozhodnutiu, že sa pokúsia proste zaviesť crowd investment, že vyfinancujú výstavbu ekotechnoparku pomocou crowd investmentu, crowdfundingu, takého pomocou mikroinvestovania. To sa aj odohralo a teraz vidíme, že to bolo rozhodnutie veľmi správne, že momentálne podporujú cez crowd investment, cez ten crowdfunding tento projekt ľudia zo 186 krajín. No a vieme, že technológia je hotová, že prebieha certifikačný proces, ktorý bude ukončený pre mestskú dopravu a tú nákladnú dopravu v júni v tomto roku. A 1. júla ekofestival, kde to už bude všetko jazdiť, unibusy, unibajky, tá nákladná doprava. A v druhej polovici, podľa posledných informácií, zatiaľ minimálne 17 projektov, 17 adresných projektov bude spustený. A to znamená kapitalizáciu majetku spoločnosti, to znamená zhodnocovanie našich podielov alebo opcií na budúce akcie, aby sa tá nominálna hodnota, teraz čo 1 dolár, aby sa tá reálna hodnota vyrovnala k tej nominálnej hodnote v pomer 1:1, transformácia holdingu na akciovú spoločnosť a cez IPO prechod na burzu. A to už viete, čo znamená pre nás všetkých. Čiže preto hovoríme o tom aj po tej výstave Inotrans 2016, kde sme sa zúčastnili, viete, s funkčnými modelmi Unibike, Unibusu, že spoločnosť Skyway má technológiu, ktorá jediná dokáže vyriešiť ten komplexný problém doprave, ten veľký chaos, ktorý je celosvetový. To sa nedá vyriešiť len nejakou vysokorýchlostnou dopravu. Ako dáte vysokorýchlostnú dopravu do mesta? Do mesta je potrebné dať tú mestskú osobnú dopravu, ktorá samozrejme na druhej úrovni. Všetky technológie spoločnosti Skyway sú na druhej úrovni. A zabráni práve tomu chaosu. Zabráni tým traffic jamom, tým zápchám. Zabráni nehodovosti, ktorý podporí zníženie počtu aut v mestách a tým pádom sa uvoľnia parkoviska. My sme boli za ministrom dopravy toho času v Lani, za pánom Brecelím, a keď sme sa s ním rozprávali a pán Baburin mu predstavil projekt spoločnosti Skyway a pán minister nám povedal, že jeho prvoradou úlohou je vyriešiť parkovanie v meste. A ja som sa spýtal, či je možné vyriešiť parkovanie, keď tých aut je stále viac.
Predstavte si situáciu len Bratislavy o 10 rokov. To radšej si nepredstavujem. Čiže preto je prioritné a preto je veľmi efektívne hovoriť o tom, že spoločnosť Skyway má technológiu, ktorá vyrieši tento problém mestskej dopravy. My máme technológiu, ktorú vieme vybudovať aj v podmienkach púští. My máme technológiu, ktorá nepotrebuje inštaláciu inžinierských sietí. Všetko sa môže nainštalovať do tých kolejnicových systémov. My máme technológiu, ktorá prekoná vodné toky, bez toho, aby sa stavali nejaké nákladné mosty. My máme technológiu, ktorá vie napríklad spojiť lyžiarske strediska v horách, Alpa, Tatra, hoci kde inde. Máme technológiu, s ktorou sa dostaneme z bodu A do bodu B rýchlosťou 500 km za hodinu. Máme technológiu, ktorá je 30-35 razy lacnejšia ako terajšie rýchlostné vlaky, ktoré sa budujú v Číne, v Japonsku. Kilometer našej estakády, tej kolejnicovej, sa vybuduje za 3 milióny dolárov. Kilometer estakády, ktorá sa stavia v Číne na druhej úrovni, alebo Shinkansen v Japonsku, najnižšie náklady sú 50 miliónov dolárov na ten istý jeden kilometer. Takže my si nemyslíme, že s touto technológiou prinesieme len, že sem tam sa bude niečo budovať. Táto technológia úplne zmení pohľad na dopravné systémy. My máme technológiu, ktorá dokáže vyrobiť toľko elektrickej energie, že 80% tejto energie ešte budeme môcť dodávať do verejných sietí. Len 20% spotrebuje na vlastný pohyb. Čiže toto nie je len taká technológia. Máme riešenie pre také ľahké športovo-výletné situácie, inštalovať tieto unibajky aj ako výpomoc v mestskej doprave, do parkov a tak ďalej. Samozrejme, tie prínosy sú ohromné, proste tie sociálne, nízke cestovné. Cestovné počítané za jednu hodinu jazdy zhruba 8 dolárov. Je to bezpečná technológia, kde je prevencia úrazov a úmrtí. Vieme, že na cestách zomiera 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd každý rok. Toto je technológia, ktorá je beznehodová. Je pohodlná a trvácná. Buduje sa na 100 rokov. Samozrejme, že ekologická. To, čo najviac chýba teraz týmto konvenčným dopravným systémom, ukážte mi jednu z nich, jeden systém, ktorý je priateľský k životnému prostrediu, ktorý je ekologický. Vieme, čo nás striekajú lietadlami. Vieme, ako funguje automobilová doprava. Vieme, ako funguje železničná doprava. Vieme, ako na tom je naše životné prostredie, ktoré akútne potrebuje novú dopravu. Nakoľko 80% fosílnych palív sa spracovávajú a spotrebovávajú práve v dopravných systémoch. Keď do 20 rokov ľudstvo nezaimplementuje nový systém dopravy, ktorý nebude závislý na fosílnych palivách, tak je s nami koniec. Tak naši vnúci nás budú preklínať. Protiteroristická. Ja som priniesol z teraz poslednej cesty z Minska novú brožúru, ktorá celá je o tých bezpečnostných systémoch, o tom inteligentnom plote, ktorý zadrží telesovú hmotnosti viac ako 100 tón, o snímaní proste okolitého priestoru, dokonca vzdušného priestoru, kde sú lietadla a tak ďalej. Čiže naozaj tie systémy sú šetrné, šetria sa suroviny. Ako som hovoril, vyrobí táto technológia sám elektrický prúd, doplnkové pohony, solárna energia. Samozrejme, že tie vysokorýchlostné systémy sa budú môcť prepnúť na spalovací režim. Medzi mestami budú spalovať ekologické palivo. Je to inovačná technológia. Úplne s tým, že my dokážeme vyrobiť pre seba energiu a ešte časť, väčšiu časť energie dodávať do siete, táto technológia sa dostáva úplne na inú úroveň, úplne do inej dimenzie. Takže
nebol, ja si myslím, nikdy lepší čas, ako sa pripojiť do tohto projektu a nájsť si v ňom svoje miesto. My nepotrebujeme vákuové rúry, aby sme dosiahli koeficient aerodynamického odporu nižší, ako má toto autíčko. Kolesový systém je 22-krát účinnejší ako hociaký iný systém, a teda tých 22-krát účinnejší vo vzťahu k tým systémom, ktoré určitá spoločnosť začína alebo chce vybudovať vákuový systém v potrubiach a takej kapsule prevážať ľudí. Nie je nič účinnejší. Čiže v tomto systéme sa podstatne šetrí palivo. Sú tu nové materiály, ktoré sú použité pri výstavbe trati. My sme videli, ako teraz stavajú 24-miestný unibus, ktorý bude namontovaný na tej vysokorýchlostnej, na vysokorýchlostnom dopravnom systéme v ekotechnoparku Teparád. Samozrejme, že všetko ten vynález, alebo tá idea je, že tie koľajnicové systémy sú vytvorené napnutými strunami, to znamená, že vnútri tej koľajnice, ako tam máte možnosť vidieť na obrázku, ja vám to trošku ukážem, tu. Pôvodne tá koľajnica je dutá. Takisto ako teraz v ekotechnoparku sú namontované duté koľajnice, aj teraz po tej duté koľajnici premával ten unibike. Už teraz ťahajú tam tie struny. Čiže do každej koľajnici sa navlečie určitý počet takých špeciálnych uhlíkovo-ocelových strún. Rôzne počty. Závisí to od toho, akú nosnosť tá koľajnica má dosiahnuť. Tie struny sa napnú na určité pnutie, ukotvia sa na jednom konci, na druhom konci. Zviažú sa spolu so svorkovnicou, tam to máte možnosť vidieť. A vnútrajšok tej koľajnice sa vyplní, natlačí, treba sa ku nás sa tlačí ten betón, Putzmeister sa to volá, ten systém. Dovnútri koľajnice okolo tých napnutých strún sa natlačí špeciálna betónová zmes. Na hore sa dá, hore na koľajnicu sa dá táto hlavica, ktorá je veľmi, by som povedal, rovná a veľmi sa kĺže. No a celý systém takto dokopy je, má niekoľko unikátnych vlastnosti. Prvá to unikátna vlastnosť je, že tým, že sa to, že tie struny sú napnuté a vlastne zabetonované s tou napnutosťou, tak sa eliminuje rozťažnosť koľajníc. Znamená, že tá koľajnica v extrémnych podmienkách má stále rovnakú dĺžku. Či môže byť plus 50 alebo minus 60. Úplne. Čiže sa eliminuje rozťažnosť. To je prvá vlastnosť. Druhá vlastnosť, že tým pnutím sa extrémne zvýši nosnosť týchto koľajníc. A to je odpoveď pre tých ľudí. Ja som pozeral niektorý deň rôzne čety a to, že a to je blbosť, lebo že tá koľajnica sa prehne, neprehne sa. A tretia tá ohromná výhoda, že týmto spôsobom, že je potom ten klobúk umiestnený na vrchu tej koľajnice, sa dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. A táto koľajnica je 4-krát ľahšia ako bežná ocelová. My sme to mali aj teraz na stole u pána Junického. Jednou rukou taký 30 cm, 40 cm výsek z tej koľajnice pekne zdvihnete. Zaujímavé na tom je, že tieto koľajnicové systémy sú najlacnejšie prvky celej technológie. A som hovoril, že kilometer takéto špeciálne koľajnice, a to musí byť estakáda, toto, čiže to, ten zložitý koľajnicový systém, nielen ako jedno koľajka. Kilometer takéhoto stojí 3 milión dolárov. A kilometer, ako som hovoril, tých železobetónových estakád pre vysokorýchlostné systémy v Číne, v Japonsku začínajú na sume 50 miliónov dolárov. Takže tie rozdiely sú
ohromné. Samozrejme, ako stále hovoríme, ja som rozprával o tom ekotechnoparku, že toto je teraz ten najväčší projekt spoločnosti, ktorý sa buduje 66 km od Minska, pri mestečku Marina Gorka o rozlohe 36 km. No keď sme tam boli pred 2 týždňami, práve sme sedeli v tom ekodomčeku, ja som to asi pred týždňom prezentoval, tak prišiel dopis od prezidenta Bieloruska od Lukašenka, že spoločnosť KfW má k dispozícii ďalšie hektáre pôdy za tým ekotechnoparkom, nakoľko táto dráha, tuto je dráha pre vysokorýchlostnú dopravu, má byť dlhá 16 km a samozrejme presahuje až za hranice ekotechnoparku. No a Pajunický potom nám ukáza, že aj tieto pán Polievka zabudol, že mám prezentáciu. Že aj tuto, tieto priláhlé územia Skyway skupuje, je to približne 100 hektárov. No tu v strede vidíte ten mestský dopravný systém a tuto je tá nákladná doprava. Mimochodom, dajte mi spätnú väzbu, či ma počujete, či nerozprávam sám pre seba, či je všetko v poriadku. Možno, že aj preto mi zvonili, že možno, že ma nepočuť, možno, že ma nevidieť. Napíšte mi, prosím vás, do chatu, či je všetko v poriadku. No, plány do budúcna. Tu by som sa... Počujete ma? Nepočujete ma? Nikto mi neodpovedá do chatu. Je všetko v poriadku? Vidieť ma, počuť ma, nevidieť ma, nepočuť ma. Slabý zvuk. Počúvam. Ferko, prosím ťa, daj si hlasnejšie zvuk. Celý čas sa ťa snažíme upozorniť. No, už som si ho dal vyššie. Počuť veľmi dobre. Dobre, ďakujem. Už ma teraz počuť, že? Snáď trošku hlasnejšie. Zvuk je OK, počuť perfektne u nás. Dobre, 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 dobre. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Lepšie, lepšie, OK, super, jo, a tak ďalej. Poďme sa pozrieť na tie blízke plány. Ja som si pripravil tu niečo aj z toho, no, teraz mi to vypadlo, z Telemostu. Videli ste tam, že pán Sibiriakov nám ukazoval taký časopis, ktorý je oficiálnym časopisom Ministerstva dopravy Ruskej federácie, kde niekoľko strán. Tento časopis sa venuje dopravným technológiám pre 21. storočie a videli sa tam, že niekoľko strán sa venuje technológii Skyway. Keď oficiálny časopis Ministerstva dopravy uverejní technológiu našu, to znamená, že s ňou ráta do budúcna. Toto je taký dôkaz aj pre vedecké fóra ako argument, že naozaj to nebude len taká onaká technológia, ale že to niečo bude znamenať pre budúcnosť. Ja som samozrejme požiadal pána Sibiriakova, teraz keď tam pôjdem 23., aby mi, ak bude to možné, kúpil aspoň 5-6 exemplárov tohto časopisu, nakoľko je to veľmi dobré mať so sebou, akoľko nás čaká aj tu na Slovensku, viacero medzinárodných konferencií a sympózií a summitov. To, čo z toho vyplýva pre budúcnosť, vieme, že ten 29. november v Lani, to sme hovorili, že sa narodil Unibike, že sa odskúšal systém a funguje. Bola to veľká radosť. Pripíjalo sa v tom ekodome, v ekotechnoparku so šampanským a naozaj každý mohol vidieť, to tam bol na vlastné oči, že ten Unibike sa pohybuje. Že
že ide bez nejakých káblov, bez nejakých nádrží na benzín. Proste na tej kolejnici to ide. Vyvinulo rýchlosť 37 km za hodinu. Samozrejme, ako som hovoril, tie kolejnice sú duté, nie sú tam ešte struny, napriek tomu ten unibike tam chodí hore-dole. 17. február tohto roku, pred dvoma dňami, je historicky z toho dôvodu, že sa podpísali prvé adresné projekty v Indii. Nebudem o tom samozrejme konkrétnejšie hovoriť. Sú to projekty v hodnote okolo 1 miliardy dolárov. A to, čo pán Junický povedal, s ohromným prínosom pre Skyway. To sú prvé tri veľké projekty, ktoré dokážu, každý z týchto projektov dokáže denne prepraviť viac ako milión osôb v Indii. To je len začiatok. Ja som hovoril, že tento rok minimálne 17 adresných projektov sa má rozbehnúť. Keď ešte niekto má pochybnosti, že o čom bude tento rok, je to veľmi jasné. Bude o kapitalizácii, bude o zhodnocovaní našich podielov. Momentálne dnes sa Pajunicky nachádza v Abu Dhabi, kde sa tiež rokuje o adresných projektoch. 23. vo štvrtok odchádza s arabskými partnermi do Minska, kde sa bude rokovať o projektoch v krajinách GCC, to je tých 6 arabských krajín, ktoré spolupracujú. Je tam tiež viacero projektov, o ktorých sa bude jednať. Čo to všetko znamená? Znamená to, že celé toto naše snaženie, a je to aj vďaka vám, lebo keby ste vy neboli prispeli, keby sme my neboli prispeli, a samozrejme tí ostatní drobní investori, tak spoločnosť nie je tam, kde momentálne sa nachádza. A pán Junický si to extrémne uvedomuje. My sme dostali správu od pána Baburina, aby sme o tejto konkrétnej záležitosti, lebo nám povedali aj nejaké bližšie informácie, ale nás hneď aj požiadali, aby sme nechodili do hĺbky. Pochopiteľne vieme, z akých dôvodov. Ďalšie jednania sú samozrejme aj v Európe. Počuli sme včera Amsterdam, počuli sme o Paríži. Jednania sú v Bolívii, jednania sú v Turecku, jednania sú v Kazachstane, jednania sú v iných krajinách. Takže máme sa tento rok na čo tešiť. Ale najviac sa budeme tešiť tí, alebo sa budete tešiť tí, ktorí budete mať dostatočný počet podielov spoločnosti Skype. Lebo pokiaľ sa bude stavať, a stavať sa bude, tak sa bude majetok spoločnosti aj zhodnocovať a tým pádom sa budú zhodnocovať naše opcie na budúcej akcie, alebo naše podiely. Takže nezameškajme túto možnosť, ktorá sa nám teraz núka, lebo podľa posledných štatistík 1000 klientov pribúda denne. Otázka je, či sú to naši klienti v našich štruktúrach, alebo niekde inde. Ja pevne verím, že väčšina pribúda v našej sieti. Ja tu pozerám, čo ešte mám napísané. Ja som spomínal, že keď sme sa rozprávali s pánom Junickým, pred dvoma týždňami hovoril, že je zbytočné hovoriť o konkurencii k tejto technológii, lebo tá konkurencia neexistuje. Proste nemáme technológiu, ktorá dokáže tie veci, ktoré dokáže táto naša. A
Palionický to aj chce dokázať aj do budúcna, nakoľko viete, že založil proste inžinierskú školu, ktorá nesie jeho meno, to je inžinierská škola pána Junického. A vznikajú tam strategické veci, aby sa proste aj určila tá celosvetová stratégia, ako implementovať túto technológiu po celom svete. Zoberte si jednu vec, že sú seriózne rokovania aj so americkou stranou. Ak si spomeniete na tie strašné zábery a videá a filmy z tých oblastí, napríklad Los Angeles, kde bolo postihnuté záplavami, že tí ľudia boli na strechách butov a čakali na vrtuľníky, kedy ich odtiaľ odtransportujú. S touto technológiou sa dostanú takíto ľudia aj z takýchto postihnutých oblastí. A toto práve z tohto hľadiska napríklad tých predstaviteľov, s ktorými sa jedná Spojených štátov, zaujímajú, ako dostať ľudí z postihnutých oblastí. Lebo to nie je ľahké. Touto technológiou je to možné. Čiže čo je teraz veľmi podstatné pre nás? Podstatné je, že máme hotový, viac menej, celý plán na tento rok. Podstatné pre nás je, že 8. marca prechádzame na 9. etapu rozvoja a implementácie tejto technológie. Tá 9. etapa znamená, že sa znižujú diskonty zhruba o 20%. To znamená, že máme 17 dní do prechodu na 9. etapu. A rozhodujúce pre nás je, ako si týchto 17 dní rozplánujem. Čo budem robiť v priebehu týchto 17 dní? Lebo to je rozhodujúce k tomu, aby sme si teraz v tomto období, keď je masívna podpora, ja za chvíľku poviem, že z čoho tá podpora pozostáva, aby sme toto obdobie naozaj využili na to, aby sa naše siete rozrástli, aby sme to povedali čím viacerým ľuďom, aby sme si my uzatvorili, keď máme otvorené objednávky v tejto 8. etape, aby sme si ich uzatvorili, otvorili nové, aby nám ostal diskont. Nehovorím, že končí život prechodom na 9. etapu, ale urobme maximum preto, aby sme jednak my osobitne, každý z nás si pripravil tú, nechcem povedať, že štartovaciu čiaru, ale ten základ na väčší počet akcií, lebo nikdy väčší počet opcií na budúce akcie, lebo nikdy nevieme, čo tento rok sa môže prihodiť. To znamená možno, že bude možnosť odpredať časť našich opcií na budúce akcie. Možno, že spoločnosť pristúpi k odkúpeniu. Keď mám dostatok svojich opcií na budúce akcie, tak sa môžem prispôsobiť k tej danej situácii, ktorá nastane. Veľmi dôležité je to, aby sme každý osobitne si urobili plán na týchto 17 dní. Aby sme vedeli, že osloví napríklad, neviem, 50 nových ľudí, z toho 30 zaregistrujem, z toho 20 zainvestujú. Toto sú podstatné čísla. Keď chcem, aby 20 zainvestovali, mal by som vedieť, koľko, s koľkými ľuďmi sa mám porozprávať. A keď chcem sa porozprávať so 40 ľuďmi, tak viem, koľkých mám osloviť. Lebo tá podpora z našej strany v tomto období bude veľmi, veľmi hmatateľná. Ako som už hovoril, 23. odchádzam s arabskými partnermi do Minska, bude tam do 26. Čiže budúcu nedelu 26. tento technický webinár nebude. Ale hneď keď sa vrátim z Minska, tak 28. februára do 2. marca bude medzinárodná výstava v Brne, kde sa zúčastníme, kde bude pán Alex Suchodojev a Sergej Sibiriak. Budeme tam organizovať 4 workshopy.
Prvý workshop bude prvého do obeda, potom bude prvého po obede, tretí workshop bude druhého do obeda a druhého po obede. Čiže priveďte si tam na tú výstavu svojich známych, nech vidia, nech počujú o spoločnosti. 4. marca organizujeme takú minikonferenciu, taký seminár spoločnosti Skyway v Brne. Dostali ste, myslím, už oznámenie o tom. Opäť, využite tú možnosť, ešte je to stále pred prechodom na 9. etapu. Je to ideálny čas, je to 4 dní pred prechodom. Keď budete mať nových ľudí, tak naozaj tí sa rozhodnú a do tohto projektu pôjdu. Opäť tam bude pán Sibiriakov a pán Suchodol. Potom tesne po prechode na 9. etapu, lebo nevieme, či sa náhodou nepredĺží. Že? Zažili sme, že sa ten prechod predĺžil o pár dní. 10. 11. marca máme konferenciu spoločnosti Skyway Capital opäť s účasťou pána Sibiriakova a Suchodojeva v hoteli Dixon v Banskej Bystrici 10. 11. marca. Potom 14. a 15. marca nás postí so svojou návštevou pán Baburin, Viktor Baburin, ktorý bude prednášať na medzinárodnej konferencii o dopravných technológiách s zameraním na železničnú dopravu v Bratislave. Na to za necelý mesiac, za 3 týždne, bude konferencia spoločnosti Skyway Capital v Paríži. Bude to dvojdňová konferencia, kde bude aj špeciálne školenie na rôznych stupňoch. Celú konferenciu, školenie a tak ďalej bude zabezpečovať spoločnosť Skyway Capital spolupráci s agentúrou Golderob. To znamená, že veľa vecí bude v slovenčine, takže opäť proste je to na vás, aby ste sa zúčastnili. No a potom 27. apríla dostali sme pozvánku od Svezu slovenských vedecko-technických spoločností. Už takéto spoločnosti nás oslovujú. To som dostal pozvánku. Ja som sa tam bol pozrieť asi pred týždňom a my sme ich nevyhľadali. Oni nás pozvali, videli tú technológiu na internete, videli na YouTube, vedeli, že sa tu robí na Slovensku s týmto projektom. A v tomto zväze je nejakých 30 organizácií, vedecko-technických inštitúcií, organizácií z celého Slovenska. Takže 27. apríla budeme tam mať prednášku. Ďalej. 10. 11. mája bude opäť medzinárodná výstava a konferencia v Bratislave pod názvom Tech Summit. Čiže opäť budeme tam mať prezentáciu. Pokiaľ sa podarí už na tú prvú bratislavskú medzinárodnú konferenciu o dopravných technológiách, tak donesieme sem na Slovensku ten funkčný model, ktorý bol aj na Inotranse 2016 v Berlíne. Viete, že tie kolajnice s tým modelom 1:10 plne funkčný, s otváraním sa dverí, čiže pokúsime sa tento funkčný model doniesť na Slovensku. 13. 14. mája opäť konferencia spoločnosti Skyway Capital na Slovensku. Opäť určite s účasťou pána Sibiriakova, Suchodojeva minimálne. Medzi tým, koncom mája by sme mali ešte zorganizovať medzinárodný summit Slovensko-Česko-Arabský, kde tu na Slovensku pod záštitou vlády Slovenskej republiky sa zúčastnia raditelia veľmi významných spoločností, jednak z Českej republiky, zo Slovenskej republiky, arabského sveta, a zúčastnia sa tohto summitu aj všetci
prezidenti arabských komôr. To bude veľmi významné podujatie. Čaká nás samozrejme ešte kvôli tomu rokovanie s premiérom Slovenska, ale bude to na oficiálnu pozvánku vlády Slovenskej republiky. Napríklad zúčastniť by sa mal aj minister obchodu a priemyslu Českej republiky. No a už som to hovoril aj pánovi Junickému a podľa predbežného prístupu by sa aj on mal tohto medzinárodného samitu zúčastniť koncom mája. Neviem presne ešte deň, závisí všetko od toho, ako premiér si to dá do programu, ako bude mať voľný termín, od toho sa potom odvíjajú ďalšie aktivity. No a posledná taká akcia 1. 2. júla, Ekofestival v Minsku. Čiže ak si vy dobre naplánujete tento pôrok do júla, lebo tých podujatí je veľmi veľa a asi pochopíte, prečo ja sa nejak osobne tej sieťovej práce teraz veľmi aktívne nebudem zúčastňovať, lebo zabezpečenie týchto akcií zabere veľmi veľa času, to je veľmi náročné. Takže aj z tohto dôvodu, keď utorok budeme mať stretnutie v hoteli Dixon, tam, kde ste dostali pozvánku, to znamená 21. 2. 21. februára, to začiatkom o 13. hodine, kde som žiadal, aby sa zúčastnili všetci tí klienti spoločnosti Skyway, ktorí chcú priložiť ruku k dielu. Kde sa dohodneme o ďalšom postupe, kde sa dohodneme, kto za čo bude zodpovedať, lebo jednak ja mám svoje úlohy, my musíme rozširovať tento projekt aj do iných štátov, do iných krajín, hlavne tých balkánskych. Musíme robiť samozrejme prácu v tých jednotlivých krajinách, ktoré už sú zapojené do systému. Je potrebné koordinovať regionálnych lídrov, je potrebné koordinovať rôzne eventy, rôzne aktivity, ktoré sa organizujú. No a s tým je naozaj veľmi veľa roboty. V neposlednom rade by som vám chcel pripomenúť, že všetky tieto informácie, aj tie informácie, ktoré odsneli na telemoste, na včerajšom telemoste, budú zverejnené jednak na vašich stránkach, osobných stránkach, aj na oficiálnych stránkach spoločnosti Skyway Capital. Asi ste si všimli, že aj tie technické veci sa postupne riešia, že aj tá informovanosť je v slovenčine, že pribudlo 12 jazykov, že na stránkach nastali zmeny ohľadne prekladov, veľmi aktívne sa pracuje aj na tých stálych stránkach spoločnosti Skyway Capital, sú tie v slovenčine, čiže pracujú tí prekladatelia aj zo slovenčiny, aj Českej republiky. My ešte teraz budeme posilňovať tento tím. Takže myslím si, že už o mnoho menej problémov, starostí máme nejakého technického charakteru, ako sme mali napríklad, ja neviem, pred tromi mesiacmi. Čiže tie veci sa pohli od tej poslednej konferencii, ktorá bola v januári vo Vysokých Tatrách, kde sme sa naozaj s vedením korektne dohodli, kde veľmi aktívne prislúbili, že tá náprava čoskoro bude. A vidíme, že naozaj veci sa hýbu. Čo neznamená to, že už sa viacej nebude robiť. Ešte je tam niečo málo dokončiť na tej štatistike. Už to osobná štatistika je, ale ešte to budú rozširovať. Takže z tohto hľadiska myslím si, teraz na tento čas môžeme byť spokojní. Snáď ešte niektorým veciam, ktoré odzneli,
Inovácie na stránkach, to som hovoril, preklady, webináre v stredu 19.30, nedeľa technický webinár. Veľmi dôležité je, už teraz sa prispôsobujú aj tie verejné prednášky. V stredu už nebude žiadna verejná prednáška, aj tí, ktorí prednášate, si naplánujte tie prednášky tak, aby v stredu neboli, aby v stredu sa každý mohol naozaj zúčastniť toho medzinárodného webinára, ktorý bude simultánne prekladaný, a tých ostatných dňoch naozaj pozývajte tých ľudí na tieto verejné prednášky. Je to veľmi dobré pre toho nového človeka, keď sa stretne proste s ľuďmi, ktorí zdieľajú túto myšlienku spolu s ním, aby bol v tom kolektíve, aby zažil tú prvú prednášku o tomto systéme, o tomto projekte. Toho 21. stretnutí, o tom som hovoril v Dixone. Z túto stredu nebude verejná prezentácia v Prešove, v Trenčíne, pardon, práve z dôvodu toho, že bude tam medzinárodný webinár. V 9. etape ešte by som pripomenul, že sa zavedú odznaky na jednotlivé pozície. To je, myslím si, tiež veľmi významná časť toho sieťového marketingu, kde budú samozrejme vyhodnotení lídri, mastery, experti, top experti, a budú dva nové statusy, v 9. etape sa zavedú, nakoľko už teraz máme 4 top expertov v spoločnosti Skyway Capital. Vieme, že na Slovensku z toho sú 3, že? A budú tu nové statusy Sky Expert a bude VIP, VIP Investor. VIP Investor to bude status, respektíve ocenenie pre tých ľudí, ktorí výnimočne priniesli, ja neviem, vysokú investíciu alebo proste nejaký projekt, ktorý sa rozbehol cez nich a tak ďalej. Čiže dôležité je, že tam bude Sky Expert, to bude nad top expertom, a bude tam VIP investor. Budú sa rozdávať, respektíve nové certifikáty budú k dispozícii, budú sa, ľudia ich budú môcť dostať na takýchto oficiálnych akciách. Pripravujú sa nové inštrumenty, jedna komunikačné a tak ďalej. Vidíte, že je strašne veľa aktivít v poslednom čase. No a hádam ešte jedna pripomienka. Ak si uvedomíte, ako sú tie eventy, tie podujatia naplánované, tak veľmi jednoducho vám to skúsim povedať. Pokiaľ budete mať dobre naplánovanú vašu činnosť do toho ekofestivalu, to znamená, že v dostatočnom množstve pozvete ľudí aj na tú výstavu do Brna, na našu konferenciu, ktorá bude v marci. Zase tých nových ľudí môžete pozvať na tú konferenciu a medzinárodnú výstavu Tech Summit, ktorý bude v máji. Predtým, keď budete mať dostatočný počet ľudí v Paríži a pripravíte sa na ekofestival do Minska 1. a 2. júla, tak vám toto všetko celé buchne tak, samozrejme v dobrom slova zmysle hovorím, že buchne, že na prelome júla a augusta budete mať desiatky ľudí v Bulharsku, nakoľko práve na prelome júla a augusta sa pripravuje taký 5-dňový, možno 6-dňový zájazd do Bulharska na Zlaté piesky sú tam, alebo aké, kde samozrejme bude aj nejaké to školenie, ale hlavne tam sa bude oddychovať. A keď sa tam tí ľudia zúčastnia,
tak uvidíte, aký vplyv to bude mať na váš biznis ešte predtým, lebo určite bude tam nejaká kvalifikácia. Ale keď si vy zabezpečíte tú základňu, každý bude mať rovnakú štartovaciu dobu, každý bude mať rovnakú štartovaciu čiar. Nezáleží absolútne na tom, kto ako dlho je v tomto obchode. Určite ako v Lani, keď sme odchádzali na Cyprus, tam bola daná kvalifikácia pre všetkých rovnaká. A to isté bude dané aj pre to Bulharsko. Čiže nezúfajte tí, ktorí ste dnes noví, napríklad prvýkrát ste sa dnes sem napojili, každý bude mať rovnakú šancu. Prezentácia zajtra v Arube bude, ale v zastúpení, nakoľko ja mám rodinné povinnosti, je výročie úmrtia môjho otecka, ideme na omšu, ale prezentácia v Arube bude. Čiže, toľko to asi aj z toho včerajšieho telemostu. Samozrejme, že každý z nás má teraz možnosť, ja to tak, ako je tam napísané, poviem hypervýhodne zabezpečiť investície na zachovanie nášho kapitálu, lebo ak si niekto myslí, že tá finančná kríza už skončila, tak sa veľmi mýli. To horšie, aj podľa rôznych ekonómov a ľudí, ktorí sa zaoberajú analýzami a porovnávajú tie analýzy, že aké tie trendy boli pred rokom 2008, keď to všetko buchlo, ten hypotekárny, tá hypotekárna katastrofa, tak teraz sú tie analýzy alebo tie ukazovatele ešte horšie. Takže je potrebné sa pripraviť a nikomu by nemalo byť proste ľahostajné, že momentálne máme možnosť mať doživotné dividendy z prevádzky a predaja technológie spoločnosti Skyway, čo sa práve deje. Ten predaj technológií sa momentálne už teraz deje. Takže samozrejme na každom z nás, nebudem hovoriť o názoroch významných odborníkov, ale spoločnosť Skyway s touto technológiou má naozaj väčšiu perspektívu ako hoci ktoré známe spoločnosti, napríklad Apple, Google, Facebook, Alibaba. Viete dobre, že pán Zuckerberg Facebook pripravoval na prechod na burzu v tej startupovej fáze 7 rokov. My sa na burzu dostaneme do 3 rokov. Takže prečo sa ponáhľate povedať o Skyway ostatní? Ten hlavný dôvod je, lebo takýto projekt teraz žijúci ľudia vo svojom živote nestretnú. Áno, v stredu o 19.30. Čiže ďakujem vám za pozornosť tomuto, že ste sa dnes pripojili. Bolo nás tu 105, myslím, že je to nový rekord na technický webinár. Ako som hovoril, budúcu nedelu, nakoľko som v Minsku, technický webinár nebude. O to zaujímavejší bude ten technický webinár o týždeň neskôr. Takže pokiaľ máte nejaké otázky, nech sa páči, môžete si ich napísať. V decembri som si dal poslať certifikát, neviete, kedy príde. No neviem, ja som si dal poslať ešte v októbri, ani ten mi neprišiel. Budem o týchto certifikátoch hovoriť, lebo naozaj ja tam mám nejakých 8-9 certifikátov, ktoré som si zažiadal pred 3-4 mesiacmi a neprišli. Tak budem teraz v Minsku, budem to tlmočiť patričným osobám a spýtam sa. Áno, zajtra bude prezentácia v Arube v Bratislave. Kedy bude najbližší webinár inžiniera Solára? Webinár, no, ako som hovoril, keď sa vrátim z Minska na konci tohto mesiaca, ale teraz rozmýšľam, že 4. je sobota, no uvidím. Budúci týždeň nebude, lebo práve budem na cestách, ale 26. moment, dajte mi 2 sekundy. 26. sa vraciam späť.
ale asi mám ten skorší let, takže slúbim vám jedno. Pokiaľ sa vrátim s tým skorším letom z Minska v nedeľu 26. o týždeň, tak webinár urobíme a zahrniem doň už aj niektoré samozrejme informácie, tie, ktoré budem môcť do rokovania s arabskými partnermi. Čiže budúci týždeň v nedeľu 26. technický webinár bude. Áno, ja vám to ešte dám potom vedieť aj mailom. Vierka spokojná? Ako dlho trvá, kým príde poštou certifikát? Neviem vám povedať. Sibiriáková, nie Sibiriáková, ale teba. No hovorím, budúci týždeň, nedeľu, takýto istý technický webinár ako dnes bude. Sibiriáková, Suchodoje budú mať webinár v stredu o 19:30. Ako dlho trvá, kým príde poštou certifikát? Už 2 mesiace sa mi stránke píše, že je v tlači. No, ja som hovoril, že mne už aj 4 mesiace. Budem o týchto certifikátoch hovoriť s vedením. Moment, nie, ale tebo o mesiac, díky. 2-3 týždne v priemere prichádzajú. Mne príliš objednané po 3 týždňoch. V októbri mi zmizlo 100 440 podielov. Je koniec februára a stále sa to nedoriešilo. Pán BB, neviem, o kom sa jedná, neviem sa k tomu vyjadriť. Napíšte mi tam celé meno, potom to môžeme prešetriť. Čo sa myslí tým, že ukončiť svoje investície ešte v tejto etape? Treba ich naraz doplatiť. No, takto. Pokiaľ máte otvorené niektoré programy, tak je určite výhodnejšie buď teraz doplatiť, alebo si otvoriť ešte v tejto 8. etape ďalší niektorý z programov. Lebo v tej 9. etape, už ako sme hovorili, tie diskonty budú zhruba o 20% nižšie. Koľko hodín v nedeli o 18. hodine po obede, tak ako dnes. Každú nedeľu o 18. hodine. Dobre, ešte sú nejaké otázky. Myslím si, že ste sa dozvedeli aj dnes informácie. Ja ešte pôjdem hore s chatom. Ak ste si neokopírovali ten link, ktorý som tam dal, len teraz neviem, kde je. No kedy to ide, pripojite si externé reprodukty. No, zvukovo slabé. Ja som nemal ten chat nastavený v dobrej polohe, tak sa ospravedlňujem, že som nereagoval. Lebo zase cez ten telemost to bolo veľmi hlučné. No nič, pevne verím, že ste si ten link okopírovali z včerajšieho telemostu. Ešte sa vám pokúsim aj ho poslať potom mailom. No, tu je. Myslím si, že je to ono. Dobre, tak vám ďakujem za vašu účasť. Predpokladám, alebo pevne verím, že aj budúci týždeň aspoň 100 ľudí sa pripojí. Prajem vám pekný zvyšok dnešného večera. Budeme zbierať nové informácie, prinesiem vám ich o týždeň. V nedeľu, nezabudnite zatiaľ ešte predtým, v stredu 19:30, medzinárodný webinár s pánom Sibiriákovom a Suchodojevom. Prajem vám peknú, krásnu noc, dobre sa vyspite a s veľkým elánom do novej.